Nazýva ma satánkou ženskej sukni, šlapkou. A čo si, keď si spávala so ženatým chlapom? Neznižuj sa, prosím ťa, k nejakým takýmto krčmovým rečiam. Čo, neznižuj sa? Ty si sa nemal znižovať, keď si s ňou spával. On jednoducho čaká dieťa s druhou a doma sa správa, ako by bolo všetko v absolútnom poriadku. Sme chceli druhé dieťa a jej si ho urobil. Súdna sieň. Dnes o 17.40 na Wow.